učitelia, učia myseľ cvičiateľa, aby z nás raz boli ľudia, ktorých dobré prúdy prúdia. Aby sme vedeli zrátať. Priatelia, pristúpte bližšie, pomknite sa, nech nie je zima. Ďakujem, dobrý deň. Ja nie som zástupca, ja som člen, ja som učiteľ, ja som jeden z učiteľov, jeden zo stoviek učiteľov, ktorí sa zapojili do štafetového štrajku. Štafetový štrajk nemá organizátora, nemá hovorcu, nemá ani zástupcu. Je to spontánne hnutie učiteľov, ktorí neboli spokojní s tým, ako sa ich vláda snažila odbiť. Ktorí neboli spokojní s tým, že boli prerušené rokovania, že bol prerušený štrajk. A pred 2 týždňami, keď sme mali svoj prvý meeting, by som nikdy nepovedal, že raz budem stáť vedľa pána Ondeka. Mali sme rozdielne názory, vyjadrili sme ich, trochu sme kritizovali odborový zväz. Odborový zväz nás vás vypočul, sami spravili kritiku a dnes tu môžeme stáť spolu, pretože bojujeme za správnu vec. Bojujeme za spoločnú vec, bojujeme za pôvodné požiadavky, pre ktoré sme do štrajku vstúpili. Bojujeme za požiadavky, ktoré ani po 19 dňoch štrajku vláda nie je ochotná prijať. Nie je ochotná prijať ani jednu požiadavku kompletne tak, ako sme ju navrhovali. Ponúkajú nám len čiastkové riešenie jednej z 3 pôvodných požiadaviek. A to je málo. Pán Ondek, ďakujem, že ste dnes môžeme byť spolu. Tak ako obvykle, položme si otázku, prečo tu stojíme. Stojíme tu preto, že štrajk trvá už 19 dní. 19 dní vláda nie je ochotná seriózne sa problémom školstva zaoberať. Vláda robí všelijaké úhybné manévre, manipuluje s číslami, zavádza verejnosť a verejnú mienku. A na to sa nemôžem prizerať. Myslím, že ani vy, preto sme prišli napriek tomu, že je veľká zima. Ja ako učiteľ dejepisu si rád pomáham výrokami známych osobností. Pred 2 týždňami som citoval Martina Luthera Kinga a mal som sen. Dnes si dovolím citovať iného človeka, ktorý sa postavil vtedy proti veľkej a silnej organizácii, lebo bol presvedčený o svojej pravde. Dúfam, že sa nikto neurazí, katolíci, alebo tak, školstvo bolo a je apolitické, aj nadkonfesionálne. Ale použijem citát Martina Luthera. Stojím tu preto, lebo nemôžem inak. Nemôžem súhlasiť s tým, čo sa tu deje. Od posledného nášho meetingu v stredu sa stali rôzne udalosti a skúsme si ich trochu zrekapitulovať. Štvrtok a piatok prebiehalo niečo, čo môžeme nazvať ako veľké percentuálne alebo percentové show. Malo to svoju anabázu a skúsme si ju teraz priblížiť. My učitelia radi používame didaktické prostriedky a metódy, takže poprosím pani kolegyňu, aby prišla sem k nám. Vláda sa snažila od začiatku štrajku zvrtnúť celú diskusiu len o percentách, že koľko tí učitelia žiadajú v tejto ťažkej dobe a stále sa to počúva o percentách. Tak teda dobre, tak si to zhrňme, ako to vlastne bolo. Požiadavka odborov bola navýšiť platy učiteľov o 10%. Vláda ale povedala, nie. My vám môžeme dať maximálne 5%. My sme sa však nedali a pokračovali sme ďalej.
Spravili sme nátlak a preto vláda prišla s nečakanou ponukou kompromisu. 7,5%. Lenže sa ukázalo, že to nie je 7,5, ale je to vlastne 5 plus 2,5. Ale tých 2,5 nikto nemohol garantovať. A tí, ktorí ich mali dať, povedali, že my ich nemáme. Tak sme sa vrátili opäť na číslo 5%. Vláda rozhodla 5%. Ale vláda ako keby pochopila, že to nie je celkom to. A preto trochu korikovala svojich 5% a v priebehu jedného dňa to zrazu bolo 11,2%. V prepočte by sa mal priemerný plat učiteľa od januára 2013 zdvihnúť o 94 eur. Moja prvá reakcia, keď som to počul, bolo 94 eur, beriem. Beriete 94 eur? Dostane 94 eur, nech sa páči. Dáška, nechaj aj pre mňa jedno, prosím ťa. A ja chcem. Prosím vás, pre tých, pre koho sa nedostane, áno, treba čo si pôjdete za to kúpiť? Možno na čižmy. Objasníme si ale, k čomu táto veľká percentuálna show mala slúžiť. Mala slúžiť tomu, aby sa zakryli iné percentá, ktoré sú mnoho dôležitejšie. Napríklad aj také percento, ktoré si vedia vyrátať aj žiaci na základných a stredných školách. Je to percento, o koľko by sa musel zvýšiť plat slovenského učiteľa, aby dobehol slovinského. Je to 32%. A nie len toto percento to malo zakryť. Malo to zakryť iné percentá, ktoré nehovoríme my, ale s ktorým prišla správa OECD o Slovensku v roku 2012. A to najdôležitejšie percento je, že slovenskí učitelia zarábajú len 44% z priemernej mzdy vysokoškolských vzdelaných ľudí na Slovensku. A správa OECD povedala ešte jednu vec, že vláda by mala zdvihnúť platy učiteľov o 50%. A čo je skutočnosť? Koľko dostaneme od januára? Neviem, pozeral som sa na stránku Národnej rady do podateľne a v parlamente zatiaľ nie je predložený jediný pozmeňovací návrh zákonov a hlavne zákona o pedagogických zamestnancov, ktorý by nám akékoľvek navýšenie platov skutočne garantoval. Myslím našich tarifných platov. Neviem, ako to chcú stihnúť do 1. januára. Keď si sumarizujeme tie udalosti, pozitívna správa je, že sa nám podarilo vládu donútiť k tomu, že bola vytvorená rada pre systémové zmeny v oblasti školstva. Bojím sa len jedného, že to dopadne tak, ako to u nás býva. Totižto rada sa poradí a zriadi výbor. Výbor zasadne a ustanoví komisiu. Komisia sa vytvorí pracovnú skupinu a pracovná skupina požiada o strpenie a čas, aby mohla pokojne pracovať.